vyhrávali sme 1-0. I keď si myslím, že ten fotbal, to, že to bol takéto derby a hrali to mužstvo, bol slabá úroveň a málo fotbalových vecí, takže väčšinou nakopnuté lopty, čiže taký remizový zápas, ale hovorím, no prehrali sme to sami, vyhrali sme 1-0 a domáce mužstvo zo štandardných situácií, vieš, tak spravili sme, nedali nejaký druhý gól na poisku, že sme boli vyhrali 2-0, že sme to nejak zvládli. No tak dobre to trafil ten Lukáš Slávik, hovorím, no vyhrávali sme jedna, škoda sme to nejak ten druhý počas, sme z tých štandardných situácií dostali zbytočne dva góly, ale hovorím, tak sú prví, sú, ale keď si myslím, hovorím, ten som mal trošku väčší nárok na takéto derby, že to bude lepší futbalový zápas a bolo také moc opatrné a to by bola remiza, boli spokojní. V podstate tesne pred koncom Sv. Petra Milke ste mohli dať dví gól. Brankár vás tam vychytal dvakrát, potom vás tam vydal super, tak nemusíte? No tak isto, že keď sme ten raj, nech si to mohol prebrať, mohol sa opýtať, kde chcel jedna aj druhá šanca. Keď sme boli dali na 2-1, by to bolo úplne iná situácia v tom zápase, ale hovorím, no, nedali sme, bohužiaľ, fotbal sa rád na góly, domáci dali 2-1 a vyhrali, čiže 3 body sú pre nich.